Ja som bola sama doma. Mňo mal túľavé topánky. Ja som si povedala, že mu pripravím privítanie. Všetko som vyzdobila. Lahla som si do postielky. Čakala som. No. A Miňo celý ten čas ležal na rohoške pred dverami. No chudáči, kocúrik malý zlatý a to nezmrzol. Jaký kocúrik zlatý. Však bol taký ožratý, že ani nedokázal stlačiť kľúčku. Jaj, to nie tento kocúrik, to tento náš Miňo. Miňo smradlavá mikina. Že Miňo smradlavá mikina. Jaj, zože nám je niekedy super. Super! Čo to robíte? Čo? Nehovorila som vám, že vývarom z mušli zalejeme rýžu? Nehovorila. Naozaj nehovorila. To som akože nemal zliať. No ale hovorila, hovorila Ferino. Ja som to veľmi dobre počula, že hovorila. Ježiš, to je ale smola. Už mám toho dosť. Vidra, okamžite dajte dole tú uniformu. Nezaslúžite si ju. Nedám. Ja ju nedám dole. Ja som sa v tej uniforme našiel. No. Asi je jedno, či máte bielu alebo zelenú. Stále ste debil. Čo? Ja, že som debil? No debil. Debil.